Milí priatelia, pred pár minútami parlament začal rokovať o verejnoprávnej televízii. A neuveríte, čo ako prvé oznámilo Progresívne Slovensko. Vraj sem na balkón zavolali zástupcov americkej a britskej ambasády. Oni sa tým ešte aj chvália, že slúžia Američanom a Britom. A tí nás došli strážiť, lebo my na Slovensku nevieme, čo máme robiť. Spýtame sa veľkého brata z Ameriky. To nevymyslíš, toto je fraška. So smiechom sme Američanov na balkone vytlieskali, lebo takúto bohapustú hlúposť dokážu vymyslieť len Šimečkovci. Ja neviem, či sa chcú progresívci týmto trápnym protislovenským gestom vyhrážať, alebo sa chcú pochváliť, že sú americkí agenti. Ale môžem im odkázať jedno. Slovensko nie je žiadna americká ani britská kolónia a na nás nikto nemusí dohliadať, ako si spravujeme vlastný štát. Chceme konečne urobiť poriadok v RTVS. Chceme konečne vyvážené a objektívne spravodajstvo. Chceme slobodu pre milióny Slovákov, ktorých celé roky slniečkári v RTVS klamú a manipulujú. Lebo doteraz bola RTVS len hlasnou trúbou PS. A prepáčte, žiaden zamestnanec americkej ambasády ani žiaden agent z Progresívneho Slovenska nás nezastaví. Venceremos.